Добрий день. Днес розправимось з предсідом Словенсько-Руської Сполучності паном Чарногурським. Добрий день, важений пан Чарногурський. Добрий день. Концом марця в Москві сте зучаснили конференції «Крим в модерній геополітиці». Що при вас в тейто дискусії було найвізнамнішим, найдволіжитішим? Учасниці дискусії на тейто конференції, no, prevažne to boli ruskí takí politológovia z výskumných ústavov a podobne. Tí sa zaoberali aj tým, čo koniec koncov je známe, že Krym mal veľký geopolitický význam ako pre Ukrajinu, tak aj pre Rusko samozrejme. A, no, a tak skrytý geopolitický význam malo aj pre Západ a pre Spojené štáty, pre NATO a podobne. Pretože Krym to nie sú len pláže a pekné rekreačné strediska a hotely a prípadne aj pekná príroda, ale to je bašta na hraniciach Ruska. A z tejto bašty sa dá ovládať Čierne more, pretože na Kryme sú vlastne vojenské prístavy ukryté v tých pohoriach krymských, takže sú vlastne nedotknutelné od nepriateľa. A takýmto spôsobom sa dá vlastne ovládať aj Kaukaz. Čiže ten, kto má Krym, tak a má príslušnú vojenskú moc, tak ovláda Čierne more, ovláda Kaukaz a vlastne má ľahší prístup aj do východného Stredomoria, keď je dohodnutý s Tureckom, pokiaľ ide o prílivy Bospora Dardanely. No a tým, že Rusko získalo Krym, teraz samozrejme získalo ho preto, že obyvatelia Krymu v referende hlasovali za to, že chcú sa vrátiť do Ruska, pretože sa cítili Rusmi, hovoria po rusky. No, jednoducho, a stáročia boli súčasťou ruského štátu. No, tak tým, že Krym sa vrátil do Ruska, tak geopoliticky všetky tieto hodnoty získalo Rusko a Západ ich stratil. A preto sú najmä Američania nešťastní. Jeden americký generál asi pred 3-4 mesiacmi to vyjadril priamo otvorene, že Krym sme mali získať my, teda americká armáda, a nemali ho získať Rusi. No ale získali ho Rusi. Tým aj hodnota Ukrajiny veľmi poklesla pre Západ. A ja si osobne vysvetľujem aj touto skutočnosťou, to znamená, že Ukrajina stratila Krym, že vlastne Západ nie je ochotný už toľko platiť Ukrajine. Oslavili sme historický dátum 5. výročie znovu zjednotenia Krymu. Ako si myslíte, aké zmeny boli na poloostrove počas týchto rokov? Áno, áno. Zmenilo sa mnoho. Pretože Ukrajina predovšetkým nemala ekonomický potenciál, nemala dosť peňazí na to, aby investovala do Krymu. Možno, že boli aj nejaké politické dôvody, ale to nepoznám, neviem, k tomu sa nebudem vyjadrovať. Ale v každom prípade nemala peniaze a preto na Kryme neinvestovala. Naviac, keď potom Krym odišiel od Ukrajiny a vrátil sa do Ruska, tak Ukrajina ho odrezala a izolovala a sankcie uvrhla na všetkých, ktorí niečo chceli podnikať s Krymom a podobne. Podobne aj Západ, nie iba Ukrajina. A preto Rusko jednakže malo peniaze, alebo minimálne viacej peniazy ako Ukrajina na to, aby investovalo do Krymu. A po druhé, že bolo vlastne tak trochu aj nútené, pretože tým, že Ukrajina odrezala Krym od seba, teda od pevniny, ktorá ide smerom na Ukrajinu, tak Rusko muselo nejakým spôsobom spojiť Krym s pevninou, teda ruskou pevninou. A preto Rusko jednoducho vybudovalo, čiastočne aj muselo, ale v každom prípade a samozrejme aj chcelo, a vybudovalo veľmi urýchlene nové letisko,
V Simferopole. No, pomerne nedávno spustilo do prevádzky zatiaľ cestný most spájajúci Krym s Ruskom. Na Kryme sa budujú diaľnice. Takže, no a iné veci, ktoré povedzme ja ako cudzinec, ktorý príde na Krym na povedzme pár dní, to všetko nevidím. Ale toto sú také viditeľné veci, ktoré každému padnú do očí. Elektrárne ešte. Áno. Čiže toto všetko získal Krym, čo som sa dočítal v novinách, alebo som počul v televízii, tak povedzme, že sociálne zabezpečenie Krymčanov sa vyrovnalo na úroveň sociálneho zabezpečenia Rusov, keďže sú súčasťou Ruska. A to je to bolo, alebo a tým pádom aj je, vyššie, alebo na lepšej úrovni ako sociálne zabezpečenie Ukrajincov, čiže Krymčanov pred návratom do Ruska. No, okrem toho nezabúdajme, že väčšina obyvateľov Kryma boli vždy Rusi, alebo ruskohovoriaci. Po prevrate, ktorý sa uskutočnil na Ukrajine v 14. roku, jedno z prvých, tuším zákonu, alebo čo to bolo, ktorý prijal ukrajinský parlament, bolo, že vlastne obmedzili používanie ruštiny, v školách zamedzili vyučovanie ruštiny a podobne, čo by v prvom rade samozrejme postihlo Krymčanov, tých, ktorí hovoria po rusky. To znamená, že aj keď si Krymčania chceli zabezpečiť svoju identitu, tak museli niečo robiť a vlastne museli odísť od Ukrajiny. No a to urobili. Krym je jeden spokojný polostrov, myslím, ľudia na Kryme sú spokojní ľudia. Keď sa človek prechádza po nábrežnej v Jalte, čiže ulici, ktorá ide popri pobreží mora, no tak tam sú spokojní mladí, starí ľudia, mladí manželia, ktorí s kočíkmi idú so svojimi deťmi. Sú tam predajne, cukrárne a podobne. Jednoducho, ten obraz života na Kryme, tak ako sa javí, čo aj len krátkodobému pozorovateľovi, je obraz spokojných ľudí. Ešte jedna otázka. Čo sa týka podnikateľstva, aké perspektívy má poloostrov? Krym má sám o sebe dobré perspektívy, pretože sú tam ľudia, ktorí tvoriví ľudia, aby som to tak nazval. Je tam prírodné prostredie, ktoré poskytuje možnosti pre podnikanie, veď Krym je predsa oblasť, kam sa chodia ľudia liečiť rôzne dýchacie problémy a podobne z Európy a z ďalších krajín. Mimochodom, na mňa sa obrátili pomerne nedávno, pred 3 týždňami asi, tu na Slováci, ktorým lekár majú deti, ktoré majú astmu. A tunajší bratislavský lekár im odporučil, aby tie deti išli na liečebný pobyt na Krym do nejakej zotavovne. Už som aj zabudol meno. A práve cez prostredníctvom slovensko-ruskej spoločnosti som sa obrátil na našich krymských priateľov a tí sprostredkovali pobyt v tomto liečebnom zariadení na Kryme. Ale to je len malý detail, s ktorým som sa v podstate náhodou takto osobne stretol. No, a plus tým, že Krym, samozrejme, že je tam Čierne more a potom cez Čierne more, cez Dardanely, príchod do Stredozemného mora, jednoducho spojenie so svetom, tak potenciál Krymu je veľký, ekonomický. Na Slovensku už vznikla Slovensko-Krymská obchodná komora, alebo Slovensko-Ruská, neviem presný názov, ktorá práve chce sprostredkovať takýto obchodný styk s podnikateľmi na Kryme, alebo s podnikateľmi v Rusku, ktorí potom ďalej sprostredkujú
teda podnikateľské kontakty na Kryme. To je tak, že Západ vo svojej bezmoci uvalil na Krym sankcie a vlastne nechce dovoliť podnikateľské kontakty s Krymom. No ale v dnešnom svete, kde sú komunikácie spojené po celom svete, tak samozrejme dá sa sprostredkovať aj spojenie s Krymom. A ja toto hovorím bez nejakých morálnych teda výčitiek voči sebe samému, že takto hovorím, akým spôsobom je možné, povedzme, sprostredkovať aj ekonomický styk s Krymom, pretože samotné sankcie proti Krymu sú neetické, sú nemorálne a preto obídenie takýchto sankcií je práve morálny krok. Ďakujem vám pekne. Ďakujem vám, veľmi rád. Ja pripomínam, že dnes sme rozprávali s predsedom Slovensko-ruskej spoločnosti pánom Čarnogórskym.